Chápeš, ja ho tu 15 minút oživujem a on sa nechá, on ani neurobí 2 kroky a nechá sa zajebať? Stop, poďme sa pozrieť, ako to celé začalo. Budeš prvý. Potom som pol hodinu sa snažil ich oživiť a keď sa mi to nakoniec podarilo, tak sa stalo toto. To je nové nemožné, jaký gameplay som teraz dal. Pokoj si som rozjebal. Kámo, tebe to No, a ja trvalo mám jedno skurvených vápečko. 15 minút. Dobre, On ho zajebal. Ja to mám tak ťažko v piči. ja ho tu 15 minút oživujem a on sa nechá, on ani neurobí 2 kroky a nechá sa zajebať? Viac uvidíš v tomto videu, ktoré vyjde pondelok o 18:00, tak daj odber.